Dobrý deň. Prestala vaša klimatizácia fungovať z dôvodu nedostatku chladiva po servise v autoservise. Musíte často doplňať chladivo do vašej klimatizácie? Cenová ponuka na utesnenie vášho systému v odbornom servise vás nechala bez slov. Ak sa plyn vo vašej klimatizácii vyčerpá za menej ako 2 týždne, môže to naznačovať netesnosť gumových častí. Náš tesniaci prostriedok EasyClima Leakstop si s týmto problémom poradí. Výrobok reaguje s gumenými časťami v systéme, ako sú tesnenia, okrúžky, schraderové ventily a spoje gumakov. Spôsobuje ich rozšírenie a obnovuje ich pružnosť. EasyClima Leakstop obsahuje aj chladivo, takže môžete systém podľa potreby doplniť. Chladivo obsiahnuté v EasyClima Leakstop je rovnaké ako chladivo obsiahnuté v EasyClima Gas. Viac sa o ňom dozviete v jednom z videí na našom kanáli a v popise tohto videa. Ak sa chcete dozvedieť, ako správne používať naše výrobky, navštívte stránku easyclima.sk alebo kliknite na video na obrazovke.